Hi, this is Jean-Michel Jarre. I'm looking forward to seeing you all at my concert in Bratislava, November 9. Štatisticky je najhranejším hudobníkom na svete Jean-Michel Jarre. Jeho hudba znie vo svetových rádiách v priemere každé 4 minúty. Je súčasťou reklám, zvučiek, hrá vo výťahoch i obchodných centrách. Často si pískate motíva, možno ani netušíte, že je to diela Jeana-Michela Jarra. Kolega Roman Bomboš je jeho veľký obdivovateľ. Keď bol umelec pred 8 rokmi v Bratislave, sprevádzal ho po meste a tento týždeň zasa Romana, slávny hudobník, pozval do svojho domáceho prostredia, priamo do štúdia na ostrove na Parížskej Séne. Aj toto nahral Jean-Michel Jarre v štúdiu, v ktorom som sa pred pár dňami objavil. Malý zázrak. Jarre si v rámci svojich aktivít na sociálnych sieťach vyberá fanúšikov, ktorí mu robí exkurziu v jeho pracovnom prostredí. No a keď sa to spojilo aj s tým, že by sa dala urobiť reportáž, k tomu aktivita organizátorov bratislavského koncertu a bum, zázrak sa stal skutočnosťou. A možno zavážilo aj to, že som ho pred 8 rokmi viezol na letisko, aby stihol koncert v Košiciach. On stihol a ja tiež, a tak som stál na mieste, ktoré je považované za akúsi svetiňu elektronickej hudby. Tam sa nahrávali kultové albumy Oxygen a Equinox a tam kopú múzy. A aj dnes je tam množstvo syntiákov, ktoré sa ešte doľaďujú a pripravujú na transfer na turné, v rámci ktorého v novembri Jean-Michel zahrá aj v Bratislave. Keď idete na návštevu, tak sa patrí aj s darčekom. A keďže Jean-Michel na rozdiel od svojho otca Maurice Jarra nikdy nedostal Oscara, tak som mu jedného z bratislavského nákupného centra aj priniesol. Za to, že nielen mne, ale miliónom fanúšikov na celom svete urobil soundtrack k ich životom. Thank you very much. That's so nice. Thank you so much. Your first Oscar. I hope not the last, but my first one. Šarmantný Jean-Michel fejkového, ale úprimného Oscara okamžite položil do vitrinky medzi ostatné hudobné ocenenia. A ako ste počuli, verí, že nebude posledným v jeho kariére. No a potom sme si už sadli medzi jeho múzy a prístroje, na ktorých nahral tie najznámejšie melódie. Keď som ho poprosil, či mi niečo nezahrá, veď prečo nevyužiť príležitosť na jedinečný koncert pre jedného diváka, tak sa Jean-Michel iba zasmial, že to ešte nemá pozapájané. Tak som ja zapol mikrofón a pustili sme sa do debaty. O rodine moc nechcel, po 3 rozvodoch je už asi vo vzťahoch obozretný. Tak sme sa zasmiali, že obaja máme synov Dávidov, akurát dievčatám sme dali iné mená. No a v snahe zachovať dobrú náladu som pokračoval rodinnou otázkou. O Jarrovi sa totiž aj v encyklopédiách píše ako o otcovi elektronickej hudby. Tak ma zaujímalo, či sa vie, kto je matka. I don't know. I'm not considering as a father. Neviem. Osobne sa považujem najmä za otca svojich detí, ale som šťastný, že som mohol mať privilégium stáť pri začiatkoch elektronickej hudby. Vtedy sme boli ešte také pochabé deti, ktoré vo svetovej hudbe nikto nepoznala. My sme bojovali proti roku a chceli sme v hudbe urobiť akúsi malú francúzsku revolúciu. Tým, že som začal prvý, tak ma ostatní nasledovali a nechali sa mnou inšpirovať. Nemali inú voľbu. Ale ak sa pýtate na ženskú postavu v elektronickej hudbe, tak by to mohla byť Laurie Andersonová, úžasná newyorská umelkyňa, výborná hudobníčka a extra trieda aj čo sa týka vizuálneho umenia. Both for music and for visual arts. A takto teda znie matka elektronickej hudby, ktorej CD-čko má mimochodom Jean-Michel na čestnom mieste. Aj on je fanúšik. Hello? Is anybody home? Jean-Michel Jarre je skromný chlapík, napriek tomu, že po ňom pomenovali asteroid a že za svoju inšpiráciu k tvorbe ho považujú mnohí interpreti. Kedy k nemu chodí inšpirácia? Cez deň alebo v noci? The inspiration can come anytime from the conversation we have, from the noise of the air conditioning, from... Inšpirácia môže prísť hocikedy, aj teraz, keď sa spolu rozprávame, alebo sa započúvam do zvuku klimatizácie, alebo do dažďa, vetra, alebo mi niečo príde do hlavy, keď pozerám nejaký film. Vtedy tam samozrejme nesmie hrať nejaká iná hudba, pretože tá už danú atmosféru ilustruje. Niekedy sa zvuk usadí v mojej hlave a prenášam ho aj niekoľko dní a ani neviem, že je tam. Ukryl sa a čaká na vhodný moment a potom sa odrazu objaví a až sa začudujem, kde bol tak dlho ukrytý. Všetky zvuky, ktoré nás počas dňa či noci stretnú, sú v určitom rytme, tempe a majú melódiu. A všetky tieto veci môžu byť nejakou ideou, z ktorej za týždeň alebo mesiac vznikne nejaká nová hudba. And so it's not a matter of day or night, I think.
Tak mňa veľmi inšpirovalo, čo povedal Jean-Michel Jarre, že inšpirácia môže prísť aj počas nášho rozhovoru. Aj ma to potešilo ako verného Jarreho fanúšika od mojich 14 rokov, tak ma zaujímalo, či skutočne aj v tej chvíli cítil nejakú inšpiráciu. Yes, anytime. Ale áno, ako som spomínal, tá idea môže prísť aj teraz počas nášho rozhovoru. A to by bolo fajn, lebo sú aj obdobia, keď neprichádza vôbec nič. This is actually the scary thing is actually when you have, for instance, to... Teraz som mal také ťažké obdobie za veľmi krátky čas. V priebehu 2 týždňov som mal urobiť hudbu pre jeden francúzsky televízny kanál. Volali mi, pýtali sa, ako sa to všetko vyvíja a tým, že ma tak bombardovali, tak mi tie hudobné myšlienky vždy nemilosrdne odplašili. Nechcel som sa dostať do časovej tiesne, tak som sa snažil chodiť všade pešo a veľmi intenzívne som vnímal všetky zvuky zo svojho okolia s tým, že niečo príde a skočí do hlavy. Keď máte inšpiráciu, je to fajn, ale ak neprichádza, je to tragédia a byť závislý na príchode inšpirácie, to môže byť občas strašidelná skúsenosť. Depending on inspiration can be scary sometimes. Som veľmi šťastný, že som mal to privilégium stáť na začiatku elektronickej hudby. Vtedy sme boli ešte len také pochabé deti a nikto nás vo svetovej hudbe nepoznal. A potom sme spravili v hudbe takú malú francúzsku revolúciu. V tom čase sme bojovali proti roku a ja som hral na gitare, ale možnosť vytvárať zvuky prostredníctvom prvých analógových synťákov ma absolútne pohltila. Krútite kolieskami, zapájate obvody a odrazu prichádza zvuk, rytmus, celkom iné frekvencie, než na aké ste boli zvyknutí. Because I started at a very early stage, people coming after me, I've been necessarily inspired. Keď si aj všimnete fotografie Jeana-Michela Jarra, alebo keď pôjdete na jeho koncert, tak v tvári uvidíte mladíka, ktorému by ste vôbec nehádali tých jeho neuveriteľných 68 rokov. Tak v čom tkvie to čáro a tajomstvo jeho mladého veku? You know, I don't know. I mean, I don't feeling that young at the moment because I didn't sleep for 6 weeks finishing another studio project. Vyzerám vraj mlado, ale necítim sa tak. 6 týždňov som dokončoval jeden štúdiový projekt, čo ma dosť unavilo. Ale moji rodičia vyzerali mlado. Mama sa dožila 96 rokov a vyzerala na 60. In her 60s, so I think it's more genetic than anything else. Keď milióny ľudí na svete počúvajú hudbu Jeana-Michela Jarra, tak si predstavujú vesmír, planéty, podmorský svet alebo nejaké horolezecké výpravy, čo má však v hlave sám autor týchto melódií. In my head, I've been always passionate by the future, by futuristic, by science fiction. And when I started electronic music, it was in days where... Vždy som mal veľkú vášeň pre skúmanie budúcnosti a aj cez science fiction. Prečo nie? Keď som začal s elektronickou hudbou, ľudí veľmi zaujímala budúcnosť. Nie len z pohľadu vedy, ale rozmýšľali sme, ako to bude po rokoch vyzerať aj zo spoločenského či sociálneho hľadiska. Teraz to už vieme, pretože tie roky prišli a my v nich žijeme. Teraz sa snažíme objaviť novú, ďalšiu budúcnosť, tú, ktorá je pred nami. And the music I've had in mind was always linked with space, but not necessarily with outer space, but also with the environment, the space around us. Čo sa týka vesmíru, v mojej hudbe nemal by to byť nejaký vzdialený vesmír, skôr ten, ktorý nás priamo obklopuje, niečo medzi zemou a oblakmi. Táto časť stále obývaná zóna. When you see Star Wars is totally fake, because all the sound and the... Nechcem, aby moja hudba znela ako soundtrack k Hviezdnym vojnám, čo je celé podfuk, pretože tie zvuky nárazov, výbuchov či laserových zbraní by tak vo vesmíre vôbec nezneli. Tam by to neexistovalo. Vo vesmíre sa totiž vo váku zvuk nešíri a preto je vesmír pre hudobníkov veľmi frustrujúca zóna. Very disappointing area for musicians in space. Zatiaľ som bol na 6 koncertoch Jarra. Nezabudnutelný je najmä ten z roku 1995, keď zabalil do plátna Eiffelovú väžu a na jeho show sa pozeralo 1,5 milióna divákov. Jarre sa nikdy nezdráhal navliecť z budovy miest do plátien a spraviť z nich moderné premietacie plochy a bol z toho niekoľkonásobný zápis do Guinnessovej knihy rekordov. Jeho megalománia akoby nemala hranice a vyvrcholila koncertom v Moskve pre viac ako 4 milióny ľudí. V
V posledných rokoch však koncertuje v menších halách, tak ma zaujímalo, či mu nechýbajú tie obrovské miliónové davy. You know, I always thought that concerts is actually Vždy som koncerty vnímal tak, že je to chémia medzi umelcom a divákom a nezáležalo mi na tom, koľko je na koncerte ľudí. Dôležitá bola práve tá chémia, či to fungovalo. Teším sa na turné, ktoré štartuje o pár dní, lebo turné je niečo celkom iné ako megakoncert. Viete, v minulosti som už na koncertoch vizuálne ukázal dosť veľa a pravdu povediac som sa aj presítil. Aj teraz, keď idem na nejaký koncert elektronickej hudby, tak tam vidím presne to, čo sme my robili už pred 30 rokmi. Vždy som sa snažil byť odlišný a tak je aktuálne turné zasa revolučné, mimozemské, máme 3D efekty a svetelné efekty. Teším sa, keď vám to ukážem aj na Slovensku. Pamätám si na moju prvú návštevu Bratislavy, bolo to pred 8 rokmi, keď som u vás hral. Pamätám si to aj preto, lebo mi vaše mesto pripomínalo môj rodný Lyon. Bolo to úžasné pristáť na letisku a presúvať sa nočným mestom, vidieť ho blikať a žiť, pulzovať. A vtedy som si uvedomil jednu veľmi dôležitú vec. Keď som nahral album Oxygen, tak mi chodilo veľmi veľa reakcií z celého sveta. Ozývali sa z Európy, z Ameriky a zda najviac reakcií prišlo z vašej časti sveta, z bývalého Československa. Fascinujúce je to preto, že v tom čase vraj u vás vôbec nebolo jednoduché dostať sa k mojim platniam a nahrávkám a tak je to pre mňa veľmi špeciálne. No špeciálne je aj niečo, čo má Jean-Michel Jarre zo Slovenska vo svojom štúdiu a to je fujara. In my studio, yes, that's right. I don't know, how do you know that? Áno, mám ju v štúdiu, je to veľmi špeciálny nástroj, ale priznávam, že som sa na nej ešte nenaučil hrať a asi to ani nikdy nedokážem. Ale spája nás aj to, že fujara je zapísaná ako dedičstvo v UNESCO a ja som bol ambasádorom tejto organizácie a veľmi som si užíval, keď som mohol objaviť nástroje alebo miesta, ktoré tvorili súčasť aj hudobnej histórie našej civilizácie. Koncerty v Kartágu, v Aténách, pod pyramídami či v Santiagu de Compostela sú výnimočné a každá krajina má svoj zvuk a charakteristické nástroje. Na niektorých albumoch som sa snažil využiť práve autentické a etnické prvky a dávať dohromady často nesúrodé zvuky, ktoré však spolu vytvárali úžasnú symbiózu. Takže možno raz využijem aj vašu fujaru, ale zatiaľ zostáva nedotknutá. V posledných rokoch som totiž opäť objavil krásu analógových nástrojov. Mám rád aj počítače a modernejšie technológie, ale hrať na analógoch to je niečo celkom iné, také organické. But these instruments they have a fantastic warmth, organic, sensual approach to them. O čom teda bude to najbližšie a pripravujúce sa turné? I think that the next concert that I'm going to play in Slovakia is a mixture of classics, of some of my classics in Oxygen, Rendezvous and... Toto najbližšie turné bude presne o zvukoch z mojich klasických albumov a starších nahrávkach typu Oxygen, Equinox či Rendezvous, ktoré budú mixnuté s najnovšími nahrávkami. Ale zvukovo sa to bude stále pohybovať ako na prelome 60. a 70. rokov, čo je úžasné. Veď aj v rockovej hudbe sa dodnes vychádza zo základov, ktoré boli položené práve na konci zlatých 60. rokov a vôbec to nesúvisí len s nejakým sentimentom, zo spomienok na mladosť. Vtedy vznikali skutočne silné melódie. Aj pre mňa boli hudobníci toho obdobia veľmi inšpiratívni a k ich poetike som si primiešal zvuky z reálneho sveta. Rev zvierat, cinkanie z nejakej dielne a pri jazze som si uvedomil, že hudba skutočne nepotrebuje slova a aj tak dokáže veľmi silným spôsobom vyvolať a udržať emóciu. Electronic music is being based on classical music. You have this long instrumental track. Krása elektronickej hudby spočíva v tom, že je úplne nadčasová. Nedá sa odmerať, časovo zaradiť, nestárne. Elektronická hudba je totiž na rovnakej báze ako hudba klasická, keďže má dlhé inštrumentálne pasáže. Ak by ste do nej pridali súčasné bicie a basový základ, tak z nej urobíte súčasnú hudbu. Viete, podľa týchto dvoch nástrojov totiž viete presne určiť rok výroby a nahrávky nejakej skladby.
Keď sa bicích a basy v hudbe zbavíte, zostanú vám len sláčiky a nejaké dlhé tóny. A to je nemerateľné a nadčasové. A mne sa pred pár dňami splnil novinársky sen, pretože som sa stretol so Jeanom Michelom Jarrom, najznámejším Francúzom podľa všetkého a najhranejším hudobníkom na svete, priamo u neho doma v štúdiu v Paríži, a porozprávali sme sa o hudbe, o koncertoch, aj o zápisoch do Guinnessovej knihy rekordov, pretože tam má 4 zápisy za najväčšie koncertné podujatia vôbec v histórii a ten aktuálny rekord je 3,5 milióna ľudí, ktorí sa prišli pozrieť na jeho koncert v Moskve. Predtým to boli megakoncerty v Houstone, takisto v Paríži a koncertoval aj pod egyptskými pyramídami a na množstvo ďalších miestach a vystúpi aj v Bratislave, bude to 9. novembra, tak ak chcete vidieť tohto mága, tak asi to nebude také veľké podujatie s miliónovou návštevnosťou a to ma práve zaujímalo, že či mu teraz, keď chodí do hál a rôznych športových menších priestorov, či mu nechýbajú tie miliónové davy a obrovské megakoncerty. You know, I always thought that concert is actually a strange chemistry between two entities, the audience and the performance and the stage. Vždy som koncerty vnímal tak, že je to nejaká chémia medzi umelcom a divákom a nezáležalo mi na tom, koľko je na koncerte ľudí. Dôležitá bola práve tá chémia medzi nami a či to fungovalo. Vždy ma priťahovala vizualizácia elektronickej hudby. Inšpirovala ma aj talianska opera, ktorá mala rada obrovské gestá a veľké scény. Tak som to skúsila aj ja, akurát som preto využil prostriedky, ktoré boli zrozumiteľné súčasnej generácii. A keď som sa naplnil vizuálne, tak som sa opäť oblúkom vrátil k podstate a to je hudba. Som rád, že máme turné, lebo turné je niečo celkom iné ako veľký megakoncert. I see things that I was doing 30 years ago. So now if I'm going on stage, it's for something else. Viete, už som v minulosti na koncertoch ukázal vizuálne dosť veľa a presítil som sa toho aj teraz, keď chodím na nejaké elektronické koncerty, tak tam vidím presne to, čo sme my robili už pred 30 rokmi. My sme mali laserovú show, obrovské ohňostroje, premietali sme obrázky na veľké projekčné plátna, do ktorých sme zabalili budovy. Chýbal mi však bezprostredný kontakt s divákom. Cítil som sa veľmi maličký. Bol som súčasťou niečoho, čo bolo dôležitejšie ako človek sám. Bola to obrovská masa. Áno, plná energie. Bolo to úžasné, ale bol som od vás až príliš ďaleko. Potrebujem vidieť do očí diváka, vidieť jeho emócie a cítiť priamu spätnú väzbu. Čiže teraz, keď som na pódiu, je to z celkom iných dôvodov. And I really worked hard on trying to do something different. I must say that this next tour is much better than the last one, I think. Vždy som sa veľmi snažil byť odlišný, aj toto aktuálne turné je tým pádom ešte lepšie, aké bolo to posledné. Je úplne mimozemské, máme aj niekoľko starších, opozeraných prvkov, ale aj 3D efekty a verím, že diváci budú unesení. Po prvej skúške som sa aj trochu obával, či to všetko zvládneme, ale pracujeme s novým, veľmi mladým tímom špecialistov na videá a svetelné efekty a už sa neviem dočkať, kedy vám to ukážem aj na Slovensku. I'm really impatient to share the whole experience with the Slovakian audience. No tak si predstavte, že hráte pred 3,5 miliónmi ľudí, to asi dokáže zamávať aj otrlejšími. Pýtal som sa Jeana Michela Jarra, či býva nervózny pred koncertami. Yes, I'm always nervous before concerts because I'm quite perfectionist and there is always something that I'm not happy with. Som perfekcionista, vždy bývam veľmi nervózny a nespokojný so všetkým. A aj keď už som spokojný, tak to nedávam najavo, aby môj tím nezlenivel. Stále potrebujem, aby boli ľudia sústredení a akční. Fall asleep a bit and I need people really on the case. Jean-Michel Jarre raz prirovnal prípravu takých veľkých koncertov k olympijským hrám, tak ma zaujímalo, ktorý z tých megakoncertov alebo aj z tých menších mu najviac utkvel v pamäti. Probably the one I've done in Lyon for the venue of the Pope, John Paul II. Pamätám si na koncert v Lyone, na ktorom bol aj pápež Jan Pavol II, aj preto, že sa to odohrávalo v mojom rodnom meste. Ten koncert bol len pár metrov od domu, kde som vyrastal. Všetko som tam poznala a na pódiu sa mi vynárali obrazy z môjho detstva. Aj Houston a spolupráca s NASA, to bola veľká vec. Space and NASA was absolutely extraordinary also on its own for obvious reasons.
2-3 concerts in Slovakia. Yes, exactly. This coming project I'm really excited by because I'm going to... Aj slovenské koncerty si pamätám, samozrejme. Už dlho som sa na vystúpenia netešil tak, ako sa teším teraz. I'm not interested by breaking records. Už nechcem lámať žiadne rekordy, ani tým nie som posadnutý. Dnes je oveľa ťažšie dostať ľudí na koncert, pretože väčšina ako si zlenivela a radšej si to pozrie na internete. Ale je zasa fajn, keď sa hudba prostredníctvom internetu dostáva k širšiemu publiku. Spôsob cesty hudby k fanúšikom sa veľmi zmenil a čo sa týka rekordov, tak nijaké neplánujem. Mám veľký rešpekt pred Usainom Boltom. I have too much respect for Usain Bolt. Hovorí Jean-Michel Jarre, ktorý bol vzácnym a exkluzívnym hosťom v Rádiu Slovensko. Vlastne naopak, Rádio Slovensko ďakuje, že sme mohli navštíviť Jeana-Michela Jarra u neho doma v Paríži v štúdiu a mohol nám porozprávať o svojej fascinujúcej hudbe. No a okrem iného, Jean-Michel Jarre pozdravuje slovenských fanúšikov a aj slovenský rozhlas, takže tu je jedno špeciálne želanie slovenskému rozhlasu k jeho 90. narodeninám. I would like to wish a very happy anniversary for the 90th anniversary of Slovak Radio. Jeana-Michela Jarra v štúdiu Svet nehrávame. Dnes sa to ale určite hodí. Za pozornosť pri počúvaní ďakuje Pavel Draganovský, Štefánia Krištofíková a Tamara Lištiaková.